Milí priatelia, ako vidíte, skupina Čurbes. Ahojte, ahoj Andrejka. Ahoj. Ahoj Rasťo. Ahoj Alenka, pozdravujem divákov. Čaute. Vy ste u nás druhýkrát. A ja by som sa vás teraz chcela pýtať, že ako sa máte, či sa máte dobre a tak. Ale vy ste nám to už všetko prezradili v jednej krásnej piesni, že na východze je nám fajne. Je to tak? Nepomiešala som ten nejak názov? Nepoplietla? Nie, nepoplietla, takže fakt na východze je nám fajne, takže vážení diváci, je to veľmi pekná vec od Paľa Kubicu, aby som vám vlastne mu chcel aj v tomto momente poďakovať za ten text, aj Peťovi za tú pesničku, je úžasná, je nádherná. Ja sa priznám, že som mal taký pred ňou rešpekt, ale teraz ju veľmi mám rád. Je krásna naozaj, a ja som si ju vypočula, je super. A ako sa jej darí v Zlatom šlágri? No, nepostupila, ale aj tak pevne veríme, že sa ešte uchytí. No tak to vôbec nevadí, že nepostupila, pretože dobre piesne, keď sú, tu nejde o žiaden postup. Ja by som ešte Jaďku trošku upravil, alebo poopravil. Ona vlastne nepostupila hneď v tej 50-ke, ale je tam vlastne šanca ešte do konca týždňa, možno, že nám ľudia zahlasujú a ešte, že postupí. Kto ho... Nechajme sa prekvapiť. No a k tomu, že sme tu druhýkrát, ja poviem tak za seba, že ja osobne som sa tu veľmi tešil, ale naozaj, je tu príjemne a to je asi celé. Tak to ma veľmi teší, som rada, že ste sa išli s radosťou a nie z donútenia. To je super. No a v tej piesni bolo také, že čerešenky máme, alebo máte šumné, že? No. Šumné, no. Tak to som chcela povedať, že teda tie už vieme, že máte šumné. No a naozaj je to všetko tak, ako spievate, že stále je vám veselo, alebo občas bývajú aj také nejaké smutné chvíle. Býva niečo aj také, že niekedy sa nám ani nechce spievať? Ja myslím, že ani nie. Nie. Sú skôr také smutné iné udalosti, ale čo sa týka spievania, tam chuť je stále. Tak, to je dobre, to je skvelé. No, viem, že teraz sa stavali máje. Hrali ste niekde pri stavaní mája? Mali ste nejaké... Nie, my sme pri stavaní mája neboli, ale boli sme hneď na druhý deň, ako na 1. maj, to sme mali ako taký koncert v Kysuckom Novom meste, takže dámy a páni, do Kysuckého Nového mesta pozdravujeme. A poviem takú perličku, že pozdravujem aj toho pána, čo tam vybehol hneď ráno a sa tam rozkrikoval, že čo tam robíme Čurbes. To vážne? Áno. To bolo skvost, to bolo fakt skvost. Aha. Čiže on vôbec nevedel, že sa tak voláte a on to tak akože, ako sa to hovorí, áno? Tak... Ja by som to už nerozoberal, ale pána každopádne pozdravujeme. Áno, áno. Jasné, no tak to bolo milé, to bolo zlaté, áno, pretože naozaj to slovo Čurbes sa používa, áno, tak ste si vybrali taký vhodný názov. Tak ono to začalo dosť skoro, hej, že tam to začalo, neviem, tak 10:30 a my sme si tam rozbaľovali a paráda, chcel som si tam nazvučiť nejaké veci a také to bolo, aj usmejúne, takže tak. Ale tak 10:30, veď to je pol 11, takže to podľa mňa nie je skoro, to je úplne v pohode, no, možno si pán chcel pospať, nevadí. Dobre, pozdravujeme ho každopádne a verím, že odteraz bude vašim veľkým fanúšikom. No, ďalej v tomto mesiaci máji sa blíži aj sviatok Deň matiek. A neviem teda, či máte ešte svoje mamičky, alebo nemáte. To sme si nejak dopredu sme sa nepýtali, že nechcela by som sa nikoho dotknúť. Že či nejak tento sviatok teda s tými svojimi maminami prežívate, alebo nie? Ja si myslím, že ten sviatok je veľmi dobrý. Tie matky si treba uctiť a pozdravujem aj svoju mamu. Takže tak. Ale ešte takto poviem, trošku odbočil, pardon, Alenka. Máme tam v maji nejaké akcie, bude tam mať veľký sviatok aj Andrea 12. mája, potom Fero, tam má jeden veľký sviatok a potom ešte máme takú verejnú akciu v Prešove, ale nie, že nebudeme tým teraz pozývať týchto hostí, my si ich pozveme cez Facebook, ale trošku by som sa povenoval možno aj Aťkinému sviatku. No, 12. mája máš veľký sviatok, je Deň matiek. A čo znamená ten veľký sviatok? Nejaké okruhliny? Áno, toho roku ma čaká 50-ka. 2x25. Pardon, áno, 2x25. Jaj, tak to je úžasné, to je úžasné, tak už... Jeden deň narodeniny, aj Deň matiek, takže aj, teším sa. A môžem ti ja teraz niečo povedať?
12. mája má môj manžel narodeniny a my máme 40 rokov svadby 12. mája, takže to je aká náhoda, úplne úžasné, takže ten 12. máj naozaj je... Čaro. Tak ja ti želám, aby si všetky oslavy dobre zvládla a teda hlavne, aby si bola zdravá, šťastná a nech sa ti dobre darí. Tak aj ja vám želám, aby vám to ešte spolu dlho vydržalo. Ďakujem veľmi pekne a v tejto chvíli som teda veľmi rada, že sme sa troška porozprávali. Takže tie akcie si už spomenula, no, ktoré teda máte naplánované, to už všetko vieme. Či ešte sme na niečo zabudli? Nie, v tomto momente by to bolo všetko a poďme už na spev. Dobre, tak to ma teší. Tak, milí priatelia, s Rasťom a Andrejkou sme sa porozprávali. Už vieme, že Andrejku čaká nádherné jubileum. No a v tejto chvíli vás čakajú krásne piesne práve od skupiny Čurbes. Ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme. Takže teraz nemyslím to vzlom, dámy a páni, ale táto strana sa baví veľmi dobre. Dievčatá, spýtam sa tak. Vy ste odkiaľ? Vy nebudete z východu? A odkiaľ? Stará Túra. Takže stará Túra a tu hádam je ešte mladšia dajaká Túra. Ja verím tomu, že teraz si zatancujeme všetci, aj táto moja ľavá strana, pani od srdca. Takže Aťka, uveď nám ďalšiu pesničku. Tak ďalšia pesnička bude Mamko moja, kominere, idu.